Naše ženy a dorastenky pravidelne bojujú o titul majstra Slovenska a umiestnenku Lígy majstrov. V budúcnosti chceme aj my byť úspešné ako oni. Máme kvalitný tréningový proces. Aša, potrebujeme hrávať najviac zápasov a turnajov. Najmä počas letnej a zimnej prípravy. Finančný príspevok využijeme na spomínané turnaje a na celkové zabezpečenie dievčenskej futbalovej prípravky. Mirror, mirror on the wall, don't say it 'cause I know I'm cute.